Dobrý deň, vítam vás v Bratislavskej Inchebe. Sme na výstave Koneko, výstave stavebníctva, ale samozrejme dneska je to už o inteligencii, o moderných technológiách. A práve preto som sa zastavil na stánku spoločnosti Domotron. Tu ukazujú simulátor inteligentnej domácnosti. Pomocou takéhoto mobilného zariadenia môžete ovládať svoju domácnosť a spolu s pánom Janošekom si ukážeme, ako detailne na to. Takže nachádzame sa na bratislavskom Koneku a predstavujeme tu našu technológiu inteligentnej domácnosti, ktorá sa volá Domotron. Je to rizoslovenská technológia, ktorá práve ide do sveta. A veríme tomu, že máme trošku iný pohľad na smart home ako pojem, nakoľko dnes je všetko smart home, ale my si nemyslíme, že čokoľvek, čo je smart, stačí, aby bolo ovládané na diaľku aplikáciou, ale máme trošku inú predstavu o tom, že čo vlastne pojem smart home znamená. A to, aby sme to priblížili aj našim zákazníkom, aby sme im to vysvetlili a ukázali v praxi, tak preto sme vyvinuli niečo, čo voláme smart home simulátor. Virtuálna domácnosť nasimulovaná na televíznej obrazovke, ktorú my vieme ovládať a všetky technológie v nej vieme ovládať samozrejme cez napríklad mobilnú aplikáciu, ale zároveň vieme aj ukázať zákazníkovi, ako si takú inteligentnú domácnosť nastaviť a ako by táto inteligentná domácnosť vedela pracovať sama namiesto toho, aby bolo všetko treba ovládať manuálne. Z tých technológií, ktoré v tom dome vieme ovládať, ide samozrejme o osvetlenie, tienenie, kúrenie a klimatizáciu, rekuperáciu, kamerový systém, aj zabezpečovací systém a ďalšie ako napríklad bazénová technika, sauna. Skúsme si napríklad také ovládanie osvetlenia, to je asi taká najčastejšia činnosť. Áno, presne tak. Takže ovládanie osvetlenia u nás je veľmi jednoduché a sú rôzne druhy osvetlenia, ktoré sa dajú ovládať. Takže takým základným ovládaním je samozrejme spínané svetlo, ktoré sa dá vypnúť a sa zapnúť. Čiže tuto mám lampu v obývačke, ktorú som práve vypol. V aplikácii sa mi signalizuje, že je lampa vypnutá. Môžem ju opäť zapnúť a vidím, že na obrazovke sa mi lampa takto zapne. Keď samozrejme sa rozprávame o osvetlení, tak nie sú to len spínané svetla, ale sú to aj smievané svetla. To simulujeme v tomto virtuálnom showroome nejakým svetlom v celej miestnosti. Napríklad v tej obývačke, keď sme, tak viem pridať intenzitu z toho svetla na maximum, alebo zase ju ubrať. Takto isto presne, ako ja to tu robím cez aplikáciu v tomto virtuálnom showroome, tak rovnako ľudia vedia tú svoju domácnosť ovládať v praxi, lebo aj tuto, v tejto inštalácii, ten systém je ovládaný cez našu centrálnu jednotku a všetko, čo sa deje na obrazovke, je len virtualizácia tých reálnych technológií, ktoré v tom dome sa spínajú a osvetľujú, zatvárajú žalúzie a tak ďalej. Čiže keď ideme ku tým ďalším veciam, ktoré sa dajú v tom dome ovládať, tak keď dokončíme svetla, ešte samozrejme poznáme aj svetla farebné, RGB svetla, čiže my tu máme v tej simulácii napríklad takýto schodík v obývačke, v ktorom vieme meniť farbu jednoducho tým, že klikneme na nejakú farbičku a nám schodík zmení farbu, alebo buď si vyberieme teda z tých prednastavených, alebo si zobrazíme celú paletku a môžeme takto si zmeniť zase farbu napríklad na zelenú. Takže toto je opäť simulácia absolútne reálne technológie, ktorú takto to viete ovládať v dome. Ďalej sa rozprávame o tieniacej technike, to znamená žalúzie, rolety, markízy, napríklad zakrytie bazénov. Takže keď ideme ku tomu tieneniu, môžeme sa pozrieť, že v obývačke máme 4 žalúzie, ktoré majú rôznu výšku v tejto chvíli, čo vidíme takisto ako na televíznej obrazovke, tak to vidíme aj priamo v aplikácii. To znamená, že užívateľ vidí v aplikácii bez toho, že by musel mať očný kontakt s tým oknom, v akej polohe tá žalúzia v tejto chvíli je. No a keď s tou žalúziou chce niečo robiť, to znamená napríklad s touto žalúziou štvrtou, ktorá je najvyššie, tak ju vie takto slajdrom posunúť a žalúzia vidíme, že nám ide dole. Takto úplne jednoducho
Takto úplne jednoducho sa dá rovnako ako poloha tých žalúzí, tak meniť aj náklon, samozrejme tých lamiel, kedy my používame nejaké 4 prednastavené hodnoty, od celkom zatvorenej až po celkom otvorenú. To znamená, keď to zase ukážeme na inej, to znamená napríklad na tej druhej žalúzi, tak tá v súčasnosti vidíme, že je takmer otvorená a keď ju chceme zatvoriť, tak stačí, že klikneme túto na ikonku zatvoriť a žalúzia sa nám zatvorila a opäť si ju môžeme otvoriť, tak sa nám opäť otvorí. Môžeme vyskúšať niečo s tou saunou? Jasné, tuto do tej tieňacej techniky patrí samozrejme aj napríklad to zakrytie toho bazéna, takže úplne rovnako ako žalúziu si viem regulovať aj napríklad zakrytie bazéna, kedy takto si ho pekne sliderom posuniem a bazén sa mi zatvára. Opäť rovnako ako by sa zatváral v skutočnosti, tak sa zatvára tuto na tom televízore. Ku tým ostatným veciam. Možno, že je tam aj kamerový systém, to by ma tiež zaujímalo, ako je to z hľadiska bezpečnosti. Určite áno. Čo sa týka kamerového systému, tak vieme integrovať kamerový systém. My tu teraz máme pripojené nejakú verejnú kameru z Bratislavského prístavného mostu, čiže vieme tu nalinkovať takto verejné IP kamery a samozrejme aj kamery, ktoré sú v rámci toho domu a tým má ten užívateľ dohľad nad tým domom, či už priamo z neho, alebo kľudne z druhého konca sveta. V prípade, že používa diaľkový prístup do toho domu, tak vie všetky tieto technológie ovládať, kontrolovať a samozrejme aj obraz kamier vidieť z hoci ktorého miesta na svete a má takto dohľad nad svojim domom. Ešte by som ku tým technológiám určite, čo je veľmi dôležité, je nejaký tepelný komfort v dome, takže rozprávame sa o klimatizácii a kúrení v tejto chvíli, takže vždy máme to rozdelené po miestnostiach, vidíme jednak v tej miestnosti aktuálnu teplotu, tá je zobrazovaná v aplikácii, keď si to pozrieme na kúpeľni, je zobrazovaná tuto, takže v kúpeľni máme v súčasnosti 23 stupňov a set point, to znamená žiaduca teplota v tej miestnosti je 22 stupňov. Preto my v kúpeľni v súčasnosti nekúri. Ak by som to chcel zmeniť, lebo samozrejme ten termosat používa nejaké automatické režimy toho kúrenia, ak by som to chcel zmeniť manuálne, tak si zvýšim teplotu v miestnosti, nastavil som si set point na 25 stupňov, v tejto chvíli sa mi spustilo kúrenie, čo vidím jednak v aplikácii signalizáciu tohto plamienka a tuto na obrazovke vidím, že mi začalo pulzovať podlahové kúrenie v tom dome. Takisto aj v inej miestnosti, napríklad v spálni vidíme, že v súčasnosti máme 24 stupňov a set point je 22 stupňov, čiže obnovná situácia, kúrenie nebeží, ale v prípade, že ho manuálne zapnem a nastavím v tej spálni 25 stupňovú teplotu ako žiaducu, tak sa mi kúrenie spustí a už vidíme, že nám aj na obrazovke kúrenie beží. Nejde len o teplotu v interiéri, samozrejme, najmä v zime nám môže pomáhať vykurovanie chodníkov v exteriéri. Takže nechcem odmetať sneh. Presne tak, nechcete sa zaoberať nejakým odhadzovaním snehu, tak vtedy takisto topný kábel, ktorý je pod tým chodníkom, vieme my ovládať a opäť spúšťať na základe buď akcií, ktoré vyvoláva sám užívateľ, alebo na základe nejakých prednastavených scenárov, to znamená napríklad na základe vonkajšej teploty a nejakého denného režimu, nejakého časového režimu sa mi vždy ráno odmrazí chodník. Vieme takto tu domácnosť nastaviť. A vlastne celé naše vnímanie tej inteligentnej domácnosti nie je len cez diaľkové ovládanie, ako už som hovoril, cez diaľkové ovládanie domu, cez aplikáciu, ale práve o nastavovaní rôznych automatických režimov a o tom, že ten dom sa má raz nastaviť a správať podľa určitého scenára a vtedy dáva najväčší benefit práve tomu zákazníkovi. To znamená rôzne automatiky a automatické režimy, ktoré sa dajú nastaviť veľmi jednoducho užívateľom priamo bez nutnosti toho, aby musel volať nejakého programátora alebo nejakého externého technika, ktorý mu všetky tieto technológie nastavil, sa dá Domotron nastaviť tak, aby napríklad ráno mu o 8 hodine žalúzie pustil
pustili do spálne slnko a v prípade, že vonku ešte slnko nie je, lebo je zima, tak sa mu nasimuluje východ slnka tým, že sa mu stmievané svetlo postupne rozsvieti. Čiže to je len jeden malý príklad nejakej automatizácie, ktorú si môže veľmi jednoducho vyrobiť užívateľ a takto sa svojím spôsobom zavávať so svojím domom a samozrejme si ho nastaviť podľa svojho životného a denného rytmu a ďalej byť v nejakej harmónii práve s tou svojou domácnosťou. Túto aplikáciu môžem používať aj na diaľku, to znamená, nemusím byť rovna doma na rovnakej Wi-Fi, ale môžem to robiť aj z diaľky. Presne tak. Ak náš zákazník má záujem a je to väčšina našich zákazníkov, využívať túto aplikáciu na diaľku, tak to samozrejme možné je a na to bolo celé vymyslené, takže zákazník získava nejaký diaľkový dohľad nad tým svojim domom, aj nejaký diaľkový ovládač v tomto prípade všetkých tých technológií v tom dome, aj kľudne zo svojej dovolenky na pláži v Chorvátsku alebo v nejakej exotickej destinácii a nemusí sa bať, že sa v tom dome niečo deje. Okrem toho, napríklad počas tej jeho dovolenky, ten dom môže simulovať prítomnosť v tom dome práve toho človeka. To znamená, že nejaký nezvaný hosť si vôbec nevie predstaviť, že by v tom dome v tej chvíli nikto nebol, lebo každý deň ráno idú hore žalúzie, zasvetľujú sa svetlá a vykonávajú sa rôzne iné akcie, ktoré simulujú prítomnosť v tom dome a tým pádom všetci zlodeji predpokladajú, že ten dom je bežne plne obsadený. Ten domotrón je modulárny a je možné teda vybrať si niektoré technológie, ktoré zákazník chce ovládať v tom dome. To znamená, veľmi často zákazníci ako prvú vec riešia kúrenie a všetko automatizáciu spojenú s nastavovaním tepelnej pohody v tom dome. No a na základe toho samozrejme si dajú len časť tej našej technológie, ktorá ovláda kúrenie, ale do budúcna sú pripravení na to, že ju vedia rozšíriť napríklad o osvetlenie alebo o rôzne ďalšie technológie, ktoré postupne v tom dome chcú takisto ovládať touto veľmi jednoduchou a prirodzenou cestou. Ako je to s cenami? Samozrejme, ceny tejto inštalácie ako takej sú veľmi závislé od toho domu ako a jeho veľkosti, počtu miestnosti, počtu tých technológií a všetkého rôznych faktorov, ale keďže každý by rád vedel vopred nejakú cenu, tak môžeme povedať, že bežný dom v rozlohe, dajme tomu 150 až 200 metrov štvorcových, v ktorom bude riadené minimálne kúrenie, osvetlenie a tienenie, tak to ovládanie tej domácnosti sa pohybuje zhruba okolo sumy napríklad 5000 eur. To je nejaký cenový rámec, ktorý môžem povedať, samozrejme závisí to od všetkých rôznych okolností a konkrétne kalkulácie pre ten konkrétny dom, takže bližšie by som vedel povedať až. Kedy je najlepšie rozhodnúť sa pre inteligentnú domácnosť? V ktorej časti výstavby? Takže samozrejme, ideálne je rozhodnúť sa pred tým, kým sa začne projektovať, ale je možné sa preto rozhodnúť až do fáze, kým sa nerobí tá elektroinštalácia reálne, to znamená, kým sa káble nedávajú do stien a dovtedy vieme vždy zmeniť tú elektroinštaláciu a tú kabeláž na inteligentnú a vtedy tá kabeláž bude kompatibilná práve s inteligentnou domácnosťou.